Štvrťfinálové série play-off Nike Handball Extraligy sa rozhodli v najkračom možnom čase, a teda v stredu. Poznáme už kvarteto semifinalistov, Prešov sa stretne v boji o finále s Hlohovcom a Považská Bystrica s Košicami. A tak v sobotu bol na programe v rámci mužskej najvyššej súťaže len jediný duel skupiny o 9. až 11. miesto. V rámci druhého kola tejto skupiny hostila Šalatopolčany a tie sú v závere sezóny poriadne rozbehnuté. Aj na palubovke Šale začali z hurta, v 12. minúte po trojgólovej šnúre viedli už 7-4, no o 5 minút neskôr domáci po rovnakom kúsku vsietili kontaktný gól. Do šatni odchádzala Šala s trojgólovým mankom 10-13, keď v závere polčasu skúsený Michnevič nepremenil sedmičku. V 39. minúte sa zverenci Štefana Kelemena ešte priblížili po strelách Bogára s Lukačínom na 2 góly, ale vyrovnať sa im nedarilo. Na opäť dvojgólový rozdiel priblížil domácich v 49. minúte Souček, ktorý znížil na 21-23. Záverečné minúty patrili hosťom, ktorí napokon zdolali Šalu 29-25. Topolčany ťahali najmä legionári, 8-gólový Juan Pauloni so 7-gólovým Pablom Monchem. V drese Šale sa strelecky darilo autorovi 8 gólov Tomášovi Bogárovi so 6-gólovým Adamom Lukačínom. Topolčany tak majú na konte druhé víťazstvo v tejto časti súťaže a sú na čele poradia skupiny.